poslednej dobe sa necítim byť samým sebou. Také rozpadanie samého seba. Keď sa ti začnú rozpadať všetky safe spaces, musíš sa držať len toho, čo naozaj chceš, aj keď to proste nejde. Absolútny blok. Prichádzajú okamihy, kedy robíme veci, za ktoré by sme sa nepriznávali alebo hanbili. Okamihy, kedy ležíme na dne a pozeráme sa k nebu ako k tomu, čo nevieme dosiahnuť. Ono nemá moc zmysel, čo robíme predsa, keď sme len také zrnko piesku. Vtedy sa ponáráme do toho viac. Spánok nie je útek, lebo neprichádza. Jedlo vôbec nechutí dobre, vlastne ti je z neho zle. Ty vieš, že čo ťa baví a čo má pre teba zmysel, len nie v ten okamih. Nechceš sa proste venovať veciam, ktoré ťa bavili alebo motivovali a nakoniec sa vraciaš späť k nápadom spred 10 rokov. Bol si tu už viackrát. Bol. Ale tentokrát nemáš plány návrat.